Volám sa Pálo Horvát a v spoločnosti NAJ pracujem na pozícii predajca. Hlavná náplň mojej práce je obsluha zákazníkov. To znamená, poradím im s predajom, keď prídu pre spotrebič, poviem im, čo by bolo dobré podľa ich potrieb, pomôžem im pri uzatváraní predaja tovaru na splátky. Neoddeliteľnou súčasťou mojej práce je úprava predajného miesta a tovaru, ako aj tlačenie a roznášanie nových cenoviek. V NAJ chodíme na rôzne školenia, aby sme mali istotu, že zákazník bude perfektne obslúžený. Samo štúdium máme zabezpečené vďaka vzdelávaciemu portálu NAJ-škola, pričom prístup na portál je možný aj z domu. V tejto práci sa mi páči rôznorodosť zákazníkov. Každý človek je iný a preto musím ku každému z nich zvoliť individuálny prístup predaja. U nás na predajni je skvelý tím, tvoríme mladý kolektív a preto sa dokážeme baviť aj mimo predajne. Môj bežný pracovný deň vyzerá tak, že prídem o 8:30 do práce. Máme ranný meeting, následne tréning predaja a až potom sa otvára predajňa. Prioritou je obsluha zákazníkov, ktorým sa venujem. Pomocou nových aplikácií vieme zákazníkovi ukázať porovnanie produktov priamo na tablete. Pokiaľ v predaji nie sú zákazníci, dodám si krabice do regálov, vystavím si výrobky, vybalím tovar a tak ďalej. Moja pracovná doba je rôzna. Pracujem 8 alebo 11 hodín. Veľakrát robím aj cez víkendy, ale následne mám voľno zase cez týždeň. Kreatívne na mojej práci je to, že stále môžem rozvíjať sám seba, pretože každý zákazník je iný a ku každému si musím nájsť zvlášť cestu. Dobrý predajca by mal byť hlavne komunikatívny, príjemný, pozitívny a informovaný. NAJ je lídrom na slovenskom trhu s elektronikou a v práci sa stretávam s tými najmodernejšími technológiami. Stále sa na trhu objavujú novinky, často ich mám v rukách skôr ako kdokoľvek iný. Môžem ich testovať kľudne aj doma a to ma baví a posúva ďalej. Kariérny rast spoločnosti NAJ je možný, ale človek musí byť flexibilný a robiť preto maximum.